No, takže čaute ľudia, vás vítam u nového videa a toto je také informačné video, prečo nevychádzali videá a čo sa bude diať ďalej s kanálom. Takže všetky videá som doteraz natáčal na tento Samsung Galaxy S10e, ktorý má 2160 pixelov, foťák, hej, 4K HD podporuje úplne. Proste 4K foťák chce mať podľa mňa každý na telefóne. Teraz natáčam na Honor X6a, hej, je to proste takýto mobil, ten mám proste požičaný, kvôli tomu, že tento mobil mi prestal fungovať. Proste najskôr som mal takto za polovicu obrazu green screen, proste fungovalo mi tá časť, iba som mal na nej green screen, nič som cez to nevidel, zle sa mi cez to pracovalo, nemohol som strihať. Ešte, že mi pomáha strihať videá môj kamarát, čiže sme dvaja editory, ktorí striháme na YouTube videá a no tak toto prebiehalo, že nefungovalo mi ani nabíjanie, čo sa mi podarilo opraviť. A takto fungoval ten mobil asi 2 mesiace v kuse a potom vlastne prestal fungovať vôbec. Nešlo ho nabiť a neprestala fungovať aj obrazovka, hej? Čiže on je proste už totálne nepoužiteľný a keď si ho takto pekne rozoberieme. Vlastne tu vidíte matičnú dosku a vlastne vnútro toho telefónu, tak tu dole, tu takýto kúsok. Ten, kto by sa do toho, no, keby ste našli nejakého opravára v okrese Banská Bystrica, tak mi môžete kľudne napísať do komentárov, ja tam kľudne skočím. Tento foťák vlastne má niečo okolo 1000 pixelov, hej, takže tých 2160 je fakt akože rozdiel extrémny, aspoň to má HDčko toto. Čiže to je vlastne iba to, že teraz budú posledne vychádzať videá v troška horšej kvalite, ako obvykle vychádzajú, tak aby ste sa nečudovali, že čo sa stalo. Prvotne som vlastne mal používať tento mobil, akurát, že to je starý Huawei, nejaká osmička, hej, Little, či jak sa to volá. Akože je to v podstate v pohode mobil, úplne akože dosť tam pohode, akože funguje, iba mu to troška trvá, kým sa troška načíta. Hej, troška je zasekaný, ale to je o niečo lepší tento, ale hlavne kvalita tohto foťáku je úplne... Takže to bolo všetko a čaute.